Wow. Počkaj, vy už ste tu, sorry. Ja som oslavoval. Neviem čo. Že som z matematiky totálne poleno. Asi to. A dneska vás vítam nového videa. Sorry, Brosky ma tu vyrušil. Brosky to je totálne poleno jak ja. Tak, kto šofruje? Ja to nie som, dobré, to nie je jedno. A počúvajte, ja vám poviem, čo sa mi stalo prvú hru, aj keď to nemám natoč. Prvú hru som si zapnul, že Battle Royale, pomálka, vy to znáte. Kamo, a ja šofrujem autobus, ja na to čumím, či som si dal kilo paralenu, alebo ja neviem čoho. A normálne som keral autobus. A moc ma to nebavilo. Ale akože fajný zážitok. A čo som to chcel? Viete, ako rúžová Kim Kardashian, proste best on the best. Neviem, čo to robí. Dobre, to ja nie som, už som sa zľakol. Samozrejme, že ja na to serem. No, 4. Tak, Vladimír, tu sa budel kvalitne. Takých veťách. Tak ten môj aim je cooked. Kvalita sama o sebe. Ja len chcem povedať, že bum, som dlhšie. Počkajte, ja tomu nechápem, že no. Ja ešte to pomaly to. Takže ak tomu chápem, ja to editnem a ešte to musím potvrdiť. What? Počkajte, ja si to musím nastaviť, chlapci. Ja proste nebudem tak sprosto hrať, proste ja som najväčšia generácia, kámo. Nový Peterbot, proste. Počkaj, že toto je edit. Skúsime dať Apple, či čo sa stane. Bum, edit. Bum, edit. Bum. Čo tam ten ľud robí, kámo? What the fuck? To som asi ešte pochcel, čo? Počkajte, môj kamoš sa vám nepripojil. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý večer. Starem ťa. Čo? Tak, blúd je dole. Nie je dolový? Počkaj, ešte blúdov tu chcem vybaviť. Kde je tam niga? Taká, lebo sestra Natalia musela robiť úlohy. 45 minút robila 3 úlohy. Toriči, nechaj ma, môžem sa! Mák! Tak. Ideme do lobby. Ešte im tu zatancujem a idem. Vieš, ako sa ideme rozohrať? Go to field, eh? Yes. No ja ready, keď prídeš do lobby, ja ešte prídem. Som v Ready, hej, potom. Keď som fit, ťa tlieskam rukami. Vieš, ak ma boli hrdlo? Hej. Ja to psychicky nedávam. Som čakal, už som sa zľakol, že si na tréningu a vykašľal si sa na mňa. Nie, takže toto, zrušil sa. Zasa. No, umela, nie, ozaj tam, sú tam nejaké tlaky, tak sa zrušil. Kámo, ty nemôžeš byť šťastnejší. Samo? A nevypajte, hej, no? Akože mne moc nevychádza, že si tvoja sestra robila tak dlho úlohy, že si robila 45 minút, keď si to zapnul, že ty kokos 3 hodiny neskôr. Ale plus. Tak, čo plus? Plus samové výhovorky.
Dobre, Teodet nie, to serem. Tu je Spider-Man. No! Ja som sa otrepal. Ale ticho tu budem, som to razal. Kámo, čo ten blúd robí? Počkaj, na chvíľu nejdem hrať, chvíľu. Prečo? Ja som si dačo zle nastavil. Ty som spadol. Tak, blúd sa tu ide zastavať na chvíľku. Takže hrať, hej? Už hej. No ja mám také pofiderné edity. Ja som dačo editol? Ty blúdimír, jeden škaredý. Ja mám podozrivo veľa healov. To? Ja mám, že podozrivo veľa healov. Daj mi trampolínku, Morena. Stávaj, rob dačo. Edit. Rob dačo,